bratia a sestry, pokračujeme v našich myšlienkach o úcte k Panne Márii podľa svätého Grignona z Montfort, tak ako sme to začali, aby sme to aj do zajtra dokončili. Vzorom úcty k Panne Márii je nám sám Boh, Trojica, trojosobný. Otec nebeský posiela knieža nebeského dvora, archaniela Gabriela, so svojou ponukou, so svojou zvesťou, a Pán Boh, akoby nebeský Otec, čakal na tú odpoveď Panny Márie. Svätý Bernard hovorí: Mária, povedz áno. Adam čaká, Eva čaká, my čakáme, celý svet čaká. Až potom, keď Panna Mária Otcovi nebeskému odkázala: som jeho služobnica, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Vtedy sa slovo stalo telom a prebývalo medzi nami. Duch Svätý, tretia božská osoba, nám ukazuje úctu k Panne Márii. Keď sa Mária pýta archaniela, ako sa to stane, že sa stane matkou. Zostúpi na teba Duch Svätý, moc najvyššieho ťa zatieni a preto tvoje dieťa bude sväté, bude to Boží syn. Ale potom sme si hovorili, čo Mária počala z Ducha Svätého, Syna Božieho, Spasiteľa sveta. Duch Svätý ju neposlal preč. Skrze Pannu Máriu Duch Svätý privteľuje nové a nové údy ku tejto tajomnej našej hlave, ktorou je Kristus. A Pán Ježiš nám ukazuje úctu k svojej matke. Slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. A potom, keď sa Pán Ježiš stal človekom, tak to je také veľmi zaujímavé pre nás. Svätí otcovia hovoria: Bohu je všetko podrobené, aj Mária. A Márii je všetko podrobené, aj Boh. A naozaj, čítame v Evanjeliu, 12-ročný Ježiš sa vrátil s nimi, s Máriou a s Jozefom do Nazareta a bol im poslušný. Syn Boží poslúchal svoju matku, človeka. A to nám dáva veľký príklad a veľký vzor, a nielen svoju matku, ale svätého Jozefa. A teraz Pán Ježiš nám ukázal úžasný vzor, príklad. On, Boh, poslúchal Pannu Máriu, svoju matku. Tak aj my teraz veľmi múdro robíme, keď jeho príklad nasledujeme, keď svoju matku poslúchame. To je pre nás nesmierne dôležité. Syn Boží poslúchal svoju matku. Taký bol poslušný, vzor poslušnosť a pokory. Pán Boh poslúcha človeka. Grignon hovorí, že keby Pán Boh bol vynašiel nejaký iný spôsob, tak by nám to bol ukázal. Ale takto nám ukázal jedinečný spôsob úcty Panne Márii, poslušnosti voči Panne Márii. A tak po tej 33-dňovej príprave, o ktorej sme si hovorili, hovorí Grignon, potom sa vyspovedaj. Tak to je také završenie tej 33-dňovej prípravy na to zasvetenie. Potom prijímaj telo Kristovo, ako ťa to naučím. A snaž sa všetko, sme si hovorili, robiť s Máriou, Márii, pre Máriu a cez Máriu. A Grignon nám dáva taký návod, ako prijímať telo Kristovo podľa vzoru a príkladu Panny Márie spolu s ňou. Keď hovoríš: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, to nehovoríš tak zo zvyku, ale preto, že naozaj ty nie si hoden prijať telo Kristovo, Pána Ježiša. Čo teraz? Ale je tu tvoja matka, Panna Mária. Naše srdce je hriešne, poškvrnené, ale Márino srdce je nepoškvrnené. A tak, Pane Ježišu, príď do môjho srdca a ja teba vovediem do nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej matky, ktorú si mi dal za matku a ktorú si nám dal za matku. A keď hovoríš: Pane, nie som hoden, tak si uváž, že ty si svojim najväčším nepriateľom, lebo ty si popáchal tie svoje hriechy. A čo teraz? Nemôžeš sa vyhovárať. V písme čítame, že spravodlivý obvinuje sám seba. A tak aj my samých seba obvinujeme z našich hriešných myšlienok, slov, skutkov, z našich neverností voči vplyvu Božieho ducha. A potom, keď príjmeš Pána Ježiša, vovedieš ho do nepoškvrneného srdca Panny Márie, tak volaj celé nebo.
Ako anjeli, venite adoremus, na Vianoce spievame, poďte, kláňajme sa, venite adoremus, poďte, kláňajme sa Bohu, kláňajme sa Kristovi, kláňajme sa sviatostnému Spasiteľovi. A Panna Mária vo svojom srdci privíta Pána Ježiša a prejaví mu toľko lásky, toľko nežnosti, toľko úcty a toľko poklony, že nám sa to v našom biednom živote ani nesníva. Potom sa zasveť podľa tej formuly, ktorú svätý Ľudovít Marek napísal, zasveť sa Ježišovi Kristovi skrze Pannu Máriu. Potom daj nejaký dar Pánu Ježišovi aj Panne Márii, ako znak odčinenia za svoje minulé hriechy, ako znak oddanosti voči ním. A každý rok to zasvetenie si obnovuj často, môžeš aj každý deň, aspoň tak krátko, totus tus, celý tvoj a všetko moje tvoje, o najláskavejší Ježiš, skrze Máriu, tvoju svätú matku. Ale v ten výročný deň svojho zasvetenia, každý rok si obnovuj toto zasvetenie podľa tej formuly, daj Kristovi a Márii nejaký dar, hoci to bude len špendlíček, môže to byť nejaká modlitba, nejaký pôst, nejaké sebazaprenie, ale aby to bolo z veľkej lásky a vďačnosti. A to obnovenie po roku si rob po 3-týždňovej príprave, ako Grignion žiada tú 33-dňovú prípravu na to zasvetenie, 12 dní sa treba vyprázdňovať z Ducha Sveta, ale teraz už to pred tou ročnou obnovou netreba, tam je treba sa týždeň naplňať poznaním seba, tam sú predpísané modlitby, týždeň sa naplňať poznaním Panny Márie a týždeň sa naplňať poznaním Ježiša Krista. A zaviaž sa, že sa budeš vo svojom živote každý deň modliť korúnku Panny Márie. Nezavezuje to pod hriechom, ale nie je to ťažké. Je to verím Boha, 3 očenáše a 12 zdravasov. V Biblii v 12. kapitole poslednej knihy Zjavenie sv. Jána Apoštola čítame: žena odetá slnkom, pod nohami mesiac a na hlave veniec 12 hviezd. A Grignion hovorí, že tých 12 hviezd to je 12 čností, výsad a predností Panny Márie. Predovšetkým jej viera, nádej, láska, jej nábožnosť, jej pokora, poslušnosť, múdrosť, miernosť, čistota, trpezlivosť, duch seba zaprenia a vytrvalosť dobrom až do konca. Takže na začiatku hovorí sa vzdychni, učiň ma hodným chváliť ťa, Panna presvetá. Potom sa pomodli, verím Boha, očenáš, tie 4 zdravase a do každého daj toto tajomstvo, Ježiš, ktorý nech roznešu vieru, upevne nádej a tak ďalej. Za tými 4 zdravasmi sláva Otcu, a za tým každým zdravasom raduj sa, Panna Mária, raduj sa 1000-krát. Keď ju archaniel pozdravil, tak Chaire Maria, po grécky to máme v Biblii, my to prekladáme zdravas Mária, ale ak si tu gréko-katolíci som si všimol, tak oni sa modlia, raduj sa Mária, raduj sa, to je Chaire Maria, po grécky raduj sa Mária, tak aj my za každým týmto zdravasom si vzdychneme, raduj sa, Panna Mária, raduj sa 1000-krát. A po tých 12 zdravasoch sa potom pomodli pod tvoju ochranu, to je najstaršia modlitba k Panne Márii, veľmi staromilá, asi z 3. storočia. A potom sa pomodli rozpamätaj sa, o najláskavejšia Panna Mária, to je modlitba z 12. storočia. Tu zložil svätý Bernard z Clairvaux, nazývame ho mužom 12. storočia, veľký mariánsky ctiteľ. A tak teraz potom, tým sa všetko nekončí, pravda, tým zasvetením, ale potom sa snaž toto zasvetenie žiť. Keďže to sa jedná o duchovnú skutočnosť, nie každý človek to celkom tak plne pochopí, ale snažme sa to stále plnšie a plnšie chápať, a plnšie žiť, aby sme svoj život vnútorný, duchovný prežívali v závislosti na Panne Márii. Toto všetko, to zasvetenie a tú prípravu, Grignion hovorí, že to je vlastne obnovenie si krstných sľubov.
prečo mnohokrát zabúdame aj na to, že sme pokrstení a že žijeme a že musíme zomrieť. A Grignon hovorí, treba, aby ti to niečo v živote pripomínalo. Preto tak dôležité vidíme kostoly, kríže, cintoríny, to všetko nám pripomína kaplnky, duchovné skutočnosti. A tak Grignon hovorí na pamiatku toho zasvetenia, aby ti to pripomínalo čosi, tak nos reťazku. Hovorí, nie je to nutné, ale nezanedbávajme, hovorí, ani vonkajšie materiálne veci, aby nám to niečo pripomínalo, komu patríme, či sme. A tak Grignon hovorí, nos nejakú reťazku, ktorá ti to bude pripomínať. Ja mám reťazku striebornú a na ňu som si kúpil zázračnú medailu Panny Márie. A to si daj posvetiť a potom to nos a to ti to bude stále pripomínať to, komu patríš. A prečo tá reťazka, ako dôležitá? U proroka Ozeáša v 4. kapitole v 11. verši čítame: Lanami lásky som ťa priťahoval, povrazmi nežnosti. Tak to ti má pripomínať tie laná lásky a povrazy nežnosti, ktorými ťa Boh priťahuje. Ale má ti to pripomínať aj povrazy, ktorými bol Kristus zviazaný. On sa nechal kvôli nám zviazať. A teraz aj my máme takúto reťazku a tá reťazka nám pripomína aj tie Kristové reťaze, Kristové povrazy, ktorými bol spútaný, a to pre nás. A práve preto aj sa nechal spútať, aby nás celkom oslobodil. Oslobodil od každého hriechu, od každej neresti, od každej márnivosti, aby sme skrze Máriu celkom patrili jemu. Amen.